Nič, sedeli sme v aute a sme na Rafali. Rafali sme, no. A to čo znamená? Išli sme do Spišskej, do bordelu. Čo dostali sme šmík? Ako sa to... Šofér mal 2,5 promile. Šofér išiel do nemocnice. Ja som pil, ja som sedel vzadu. A vodič? A vodič bol za volantom, nie? Ale pil tiež za volantom? No nepil. Nepil? Ale už sadol do auta s 2,5 promilami. No, je dosekaný trošku. To je môj brat. Aha, a nebali ste sa, že mali opiť? Nie. Ani ste mu nepovedali ničomu? Nie, celú cestu prešiel, do Pšinský kopec prejsť, to je ako frajerina. Aha. 2,5 promile, keď má, tak to je frajerina prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otraz mozgu má. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Každý sme mali 2,5 promile. Ja nie, ja som trezvý. No, on je trezvý, ale nemá vodičák. A kde ste? V okolí Humenného sa niekoľko nehôd stalo hneď rána, a to všetko v priebehu asi hodiny. Autá po väčšine skončili v priekope. Najprv v obci Dlhé nad Cirochou autá sa vraj vyhýbali cyklistovi. Zrejme neprispôsobenie jazdy stavu a povahe vozovky sa podpísalo aj pod auto v priekope v Hažíne. Za obcov Brekov v smere na Strážske zase bola dopravná nehoda 5 osobných aut. 2 z nich skončili v priekope. Na úseku sa tvorili kolóny. Bodkou však bolo toto nákladné auto mimo cesty pri závadke. V priekope skončilo potom, ako schádzalo z kopca. Vodič vraj v protismere zrazu uvidel ďalšie vozidlá. Oni začali obehovať šmykajúci sa kamión. Musel som stočiť volant na pravú stranu, lebo bol by som zrušil 3 auta. Bol by som do nich udrel. Vodič mal naložené prevažne pivo. No asi 2 palety sú vyvratené. Niečo vytieklo aj tu do priekopy. Nešťastie, že keby mlieko ešte, ale pivo. Paradoxne hneď potom, ako chcel vodič z miesta nehody odísť, ho smiech prešiel. Pozrite sa prečo. K vážnemu zraneniu osôb pri nehodách našťastie nedošlo. Pre televíziu Joj. Vyšumil vzduch, odišla brzda, na čo zlyhalo. Momentálne teraz technika. Polícia nehody zadokumentovala ako škodové udalosti. Aké je tvoje hodnotenie zápasu, ktorý bol dlho otvorený, ale napokon sme opäť žiadny gól nestrelili aj neinkasovali? Bohužiaľ. Opäť si vytvorili, myslím, že do šanci a nepodarilo sa nám streliť gól, ale na druhú stranu šancu mali aj Rusi a strelili ten jeden gól, vyhrali asi zaslúžene. Tento zápas bol pre teba špecifický, možno pretože ako sa nastupovalo s pocitom, že sa ti tesne pred týmto duelom vlastne narodil synček? Tak samozrejme, že nejaké myšlenky boli na to, čo sa dialo v Anglicku, pretože prakticky priateľka bola celú noc v pohranici a som rád, že to všetko dopadlo a na ten zápas som už mohol ísť maximálne koncentrovaný. Ostáva nám ešte jeden zápas, čo pred Macedónskom, zrejme tá šanca už nie je ani na baráž. Tak dohrať tú kvalifikáciu z Oxťou a musím teda povedať, že sme si tú kvalifikáciu neprehrali dnes, ale v tých predchádzajúcich zápasoch v Arménsku, čiže bohužiaľ mali sme to dobre rozohrať, ale nepodarilo sa nám to ukončiť. Na druhej strane, ako vnímaš perspektívu tohto týmu, ktorý je stále veľmi mladý? Tak perspektívu má, tak veľa chalanov, ktorí prakticky sú v najlepších rokoch, čiže keď sa udržíme pokope a budeme ďalej pracovať, tak budeme tú perspektívu máme. Ďakujem za rozhovor. Zlomil sa ten zápas práve možno ešte v tom prvom zápase v Arménsku, kde sme prehrali potom, ako sme vyhrali doma s Macedónskom, vydretým víťazstvom v nadstavenom čase. Fantasticky sme zvíťazili v Rusku a verili sme si, išli sme do Arménska, kde sme dostali prvú facku a druhú tu od toho istého supera. A hlavne mali sme viacero zápasov, ktorých sme sa poriadne teda vytrápili. Zandorov, v strede pola sme vôbec neprišli do zápasu ani jeden z tej trojice hráčov a tým pádom sme boli dopredu prakticky bez v druhom počet, mali jedinú šancu
alebo takú pološancu, čo tuším Filip Hološko strieľal a okrem toho sme nemali nič, ani štandardky, ani tlak, takže tam by som mohol kritizovať jedného za druhým, pretože mne chýbal vyloženie aj líder na ihrisku, ktorý by zobral niečo na svoje plecy a chýbalo to sebavedomie. A hlavne chýbal mi tam líder na ihrisku. Od tých hráčov, ktorých sa to čaká, ktorí svojím spôsobom sú nejako lobovaní, alebo ktorí hrajú veľmi dobre vo svojich kluboch, tak sa proste čaká, že zoberú tú zodpovednosť na svoje plece a trošku potiahnu tú hru a mne tam dneska chýbalo a proste ten zápas myslím, že zaslúžene Rusi vyhrali a nie náhodou tá Ruská liga je aká je, myslím, že to je jedna z najkvalitnejších líg v Európe a bol tam 8 hráčov z Ruskej ligy v základnej zostave a hrali skutočne dobre, kolektívne, rýchlo, silní na lopte a myslím si, že v niečo sme im aj my pomohli dneska. Takže koniec je definitívne dobojované, ale ešte jeden zápas kvalifikácie tu je. V útorok nastúpime v Skopje od 19:45 proti domácemu Macedónsku. Bude to rozlúčka s touto neúspešnou kvalifikáciou, tak verme, že víťazná. Dnes ďakujeme za pozornosť, ďakujeme braťovi Greškovi. Pekný večer. No a zostaňte nám verní, zostaňte verní slovenskej televízii, nezatraťte slovenský futbal, tešíme sa na vás pri ďalších prenosoch. Pekný zvyšok večera, dovidenia. Normálne sa správať neviete ako človek. Ja sa neviem. Tak neviete normálne stať na jednom mieste, pekne tu na aute. Musíte tu chodiť hore dole. Ja neviem. Asi nie. Neviete normálne stať na jednom mieste, pekne tu na aute. Musíte tu chodiť hore dole. Ja neviem. Asi nie. Môžem sa ťa spýtať, Prečo ja? že či si si vedomý, že si išiel opitiť? Prečo si to išiel opitiť? Čo? Prečo si išiel opitiť? Nie, ja sa nemyslím. Čo? Pil si? Pil si? Nie, pil si? Prečo by som mal piť? No, pil si? Tak ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže. Nevieš. Čo ma tu držíš? No, Čo ma tu držíš? no. Som ti povedal, že tu sa postav a tu bude stáť, dobre? Joj! No, Prečo by som mal piť? No, tady normálne nevieš fakt sa správať, všakže. Nevieš, čo ma tu držíš? No. joj! Oh, dobre. Dobre. Budeš to potrebovať. Podívej, kdo tu dělá pipi a říkají mu čiči pipi. Vezmi ho do dlaní na stříkání pro zasmání. Dělá pipi. S čiči pipi si užiješ spoustu legrace. Podívej, čiči pipi má veselou vaničku. Vezmi ho všude sebou. Každé čiči pipi má dudlík, lahvičku a chrastítko. Vezmi ho do dlaní na stříkání pro zasmání. Dělá pipi. Podívej, kdo tu dělá pipi a jmenuje se čiči pipi.